Svietilo dievčatko na marmar kameňu. Svietilo dievčatko na marmar kameňu. Rozprestarlo vlasky po svojim rameňu. Rozprestarlo vlasky po svojim rameňu. Jak ich rozprestarlo. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa dnes vybral do prírody. Čo ma dneska napadlo? Objavil som takú, že držkový guláš sa to volá. V takom črievku vyzerá to, jak keby to bola tlačenka, ale mala by to byť nejaký ten držkový gulášik. Je to nejaký od Mekomu. Ja som to kúpil v Lidli, ale tak asi to predávajú všade tade. Je to nejaká edícia zabíjačkové špeciality. Tak som zvedavý, ako to bude chutiť, a zobral som si taký ten malý kotlík, že si to spolu ohrejeme a uvidíme. Držkovú mám rád, tak som zvedavý, že ako to bude chutiť. No. Ale nejde o to, dôležité je, že je človek tuto v prírode a ide si to troška používať. No, už toho snehu nie je toľko, ako bolo, už sa dosť toho potopilo, tak kto vie, že koľko nám vydrží ten snežik a koľko nám ešte ho pribudne, alebo odbudne. Musíme sa nechať prekvapiť. Plánujem ísť teraz do takej horskej osady, do takého kempu a tam sa rozložím a troška si to užijeme spolu, taký relax. A teraz som tu na takej pozorovateľni, tak pôjdem sa tam pozrieť a proste budem si užívať ten deň v prírode. Tak ak máte záujem, isto si pozrite toto video. No tak vyzerá nejako takto. Ja plánujem sa tam ísť hore pozrieť trošku, tak uvidíme. Tak ja som na tej pozorovateľni troška tu relaxujem, kochám sa tým výhľadom a pôjdem do tej osady na tú držkovú, jak sa hovorí, tak som zvedavý. A som zvedavý, ako bude chutiť, len čo som pozisťoval niekedy, keď proste aj minule som kedysi skúšal držkovú z Billy, tak vtedy mi celkom chutila, lenže potom som už poskúšal rôzne iné držkové a keď som si zazdal tú držkovú z Billy, tak som zistil, že mi až tak vôbec moc nechutí. Takže ono je to, že tí chute sa mi asi aj vyvíja. No je to tak, keď si raz človek zvykne na niečo lepšie, ťažko potom si zvyká na to horšie. No tak asi to platí aj tu pri tých držkových. Tak ja som zvedavý, ako bude chutiť táto. Tak ja už pomaličky sa blížim k tej osade, k tomu horskému kempu a
No čo no, hovorím, jak som spomínal, že ten sneh sa troška nám tráti, tak je to také klské, vidno, že sa tam niekde potopil ten sneh a potom to zamrzlo, čiže miestami je to také dosť klské, tak ale čo sa dá robiť. Som rád, že tu máme aspoň toho snežiku trošku, tak si to ešte treba užiť a ja už teraz za chvíľočku budem v tej osade, tak tam vám to troška pokrútim a nájdeme si nejaké miestečko, kde si ochutnáme túto držkovú, alebo vlastne držkový guláš. Ja už som tu, takže zložím si tu batoh a pôjdem sa tu poobzerať trošku a uvidíme, kde si to pôjdem pripraviť, ale najskôr sa tu idem troška poobzerať. No, už mi aj vyhľadol, priatelia, čo? Už by som si mohol ísť aj dať tú držkovú, no. Ešte si zvolím nejaké to miestečko, kde si ju zohrejem a ukážem vám ju, ako vlastne vôbec vyzerá. No, pôjdem si tu vyložiť moje veci, dám si čosi pod zadok. Nech mi zadok nezabrzne. Troška teplého čajíku. To príde vhod. No. Tu mám ten zázrak, tak som zvedavý. Kotlík musí byť.
Tak nefúka extrémne vietor, ale tak budem to robiť na tej riehovej tablete, takže tam aj malý vietor, najväčší nepriateľ náš, takže aspoň troška. Aspoň troška sa posnažím tomu zabrániť. No. A uvidíme, no. Ako to pôjde. No, tak vidíte, ako to vyzerá. A potom som zvedavý, ako to bude chutiť. Dám si tu trocha toho čajíku a uvidíme. No, som zvedavý. Pôjdeme si to spolu skúsiť otvoriť, dať do toho. Ako to pôjde odtiaľ, som zvedavý. Ešte som to neskúšal. Troška teplého čajku. To pomôže. No a ešte pôjdem si ešte zapáliť moju sviečočku, lampášik. Nech tu mám tú atmosféru. Trošička. No a mám tu teraz aspoň neustály ohrievač na čajík, ktorý mi bude udržovať v teplúčku. Nech mám horúci čajík, lebo sú teploty pod nulou. No, ja sa to pokúsim nejako otvoriť. Neviem, aby mi to... No. Je to jak nejaká šťavička, také husté. No. No vidíte. Musím sa to všetko vytlačiť. No som zvedavý. Prvé oblíznutie hovorí, že to bude celkom fajn. No, poďme si to teda zohriať. Uvidíme. Už horíme. No, som zvedavý. Pohľadám nejakú varešku na to.
Nech sa nám to zohrieva v kotlíku. No už sa mi to rýchlo začalo prehrievať. Už to mení konzistenciu. Vyzerá to také husté. Neviem, či som si tam nemal troška vodičky pridať, ale bude taká hustá. Držky sú tam. Množstvo je také, no tak, koľko 350 gramov to má, takže uvidíme, či sa z toho najem. Hustá je poriadne. Práva kotlíková. Musím to pomiešať, nech mi to neprihorí, lebo je to také husté. A teraz, keď už sa to tak viacej zohrialo, až také normálne, uvidíme. Tak toto pekne prehrejeme a ochutnáme aj s pečivkom, ako to bude chutiť. Akurát jedna tableta mi bude stačiť. Ešte tam ostalo, takže nechám ju domíňať, postupne to bude slábnuť. Už sa to bude len tak slabúčko prehrievať. Dám troška teplého čajku. Ale všetko vám ide do záberu, no ale je zima, tak dymí to jak šľak. Ako vidíte, aj držky sú tu, takže a uvidíme, ako mi to bude chutiť s tou kombináciou. Dám si tu nejakú žemličku a uvidíme. Ale prská to jak hovado. Tak už sa zohriala, troška vám to ukážem zohriate, ale neskutočne rýchlo chladne, budeme musieť ísť rýchlo jesť, lebo za chvíľku bude zamrznutá. Vidíte, sú tam aj tie držky, takže ale hovorím, chladne to tu strašne. No priatelia, môžem to ísť vyskúšať. Môžem troška dať na bok. Ruky mrznú. Idem sa do toho spustiť skôr ako
mi tu všetko zamrzne. No. Nezaškodilo, keby som tam tedy pridal troška vody. Bola by taká, je taká slanejšia. No ale teraz už je neskoro plakať. Troška vody som tam mohol dať. Ale bolo by to fajn. Chutnejšia ako tá z toho. Z tej bily, čo som jej spomínal. Ale ako vidíte, je to husté. Nič by sa nestalo, keby tam šupnem troška tej vody. Za prvé by som mal toho vyše. A sa mi tá, že to tam ani nie je písané, že pridajte trocha vody, len zohrejte na požadovanú teplotu. Tak ja mám rád, keď je to dochutené, ale toto je až také až moc slané. Aj niekomu by to hneď tak chutilo, také slané. No ale človek sa učí na vlastných chybách. A vy sa môžete učiť na tých mojich. Taká kosa. Ešte, že je to troška také teplúčke. To sa stáva. Ohrievač troška povolil. Ale zvládol som to ako král. Nič sa nevylialo. Len troška. Aspoň vidíte, že je to autentické. Nie je to zlé, len na môj vkus je to slané. Keby tam dám deci vody, jak som si aj myslel, že by som mohol dať. Ale chcel som to vyskúšať také, aké to bude, proste keď tam nič nedám. No, čo sa dá robiť. Ďakujem priateľa, do papája, potom sa ešte ozvem. No, slané to bolo jak ďas. Jak som to celé zjedol, tak potom mi to až došlo, aké to bolo slané jak hovado. No, ale aspoň vieme, že dobre je tam dať troška tej vody. Týmto niečím prebiť sladkým pochuť. Fakt to bolo slané. No a to už, no.
Aký je studený ten krém v tom. No. No, troška mi to pokazilo tú chuť. No ale hovorím, mňa aj napadlo, že by to tam bolo dobre dať tú vodu. A bolo by to za prvé chutnejšie, mal by som toho viac a neskúšim, neviem, čo sa dá robiť. Ukuj mi kovačku, sekeročku, moja mám za vodu frajeročku, za vodu, dievča javia vodu, frajeročku. Priatelia, ja už idem preč z tohoto kempu. No, toto video má pre mňa dneska takú, nie že trpkú príchuť, ale slanú príchuť. No, takže dúfam, že vy z tohoto videa nemáte tiež ani slanú, ani trpkú príchuť, tak že vás to troška bavilo. Hovorím, no, bolo to také, no, mal som si tam dať tú vodu, bolo to slané, jak ďas, čo si budeme hovoriť, ale pritom tam stačilo len pridať vodu a chuť nebola nejaká zlá, alebo také niečo. Nie je to tá najhoršia držka, akú som kedy jedol, to nemôžem povedať, ale hovorím, dal by som tam vodu a bolo by to celkom fajn, no ale aspoň viem, človek je zase niečo múdrejší a vždy sa takto človek učí. Aj tá zlá skúsenosť je v rámci možnosti dobrá, lebo nás niečo naučí a to funguje vo všetkom. Priatelia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, budem rád za like, za komentár. Kto nemá odber, dajte tam odber a my sa potom, priatelia, zase niekedy vidíme pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a čaute. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerať, kučeria Janko. Idzia